Vaša výsosť by možno mala prispieť týmto ušľachtilým pánom na zo pár hodín etiky vo svojej milosti. Budú sa snažiť jeden druhému zhodiť klenot, ktorý majú na prilbách. Vidíte tu pána hercoga so zlatým levom. Podobne ostatní všetci páni majú klenoty na prilbách. V tejto disciplíne bojujú každý rytier sám za seba. Ako náhle bude jeden klenot zbitý, zastavujeme. Pane, vaše klenoty nás naozaj nezaujímajú. Ako náhle padne jeden klenot, zastavíme, smele a spustíme ho znovu. Ja si myslím, že nemusíme ďalej hovoriť. Môj pán Charles zložil poklony sedým dámam, ja rovnako sa kláňam a s vašim dovolením, výsosť a s dovolením vášho dvora môžeme začať? Na povel pána Charlesa. Do boja! Pán Bertram stratil svoj klenot, rovnako ako svoju česť, ale o tom potom. Ako vidím, magister a jeho žiak držia pána Wittelsbacha v obklúčení. No tak páni. Pozor! Pani Quintana je pripravená? Lancu! Spolu budeme počítať, koľkokrát sa Quintana otočí okolo svojej osy. Viete vôbec počítať? Počet otočení znamená počet bodov, priatelia. Ty vieš počítať? Ja viem aj čítať, aj písať, nielen počítať. Dobre, tak ja idem na to. Ja! 2, 3, To bola technika. 4, 5, 6, 7. Narátali ste aj vy 7? 7 bodov pre pána Bertrama de Bergerie. To som ja. Poďme, pane. Ako druhý je hercog von Wittelsbach. Odtrhnite to. Výborne. 2, 3, 4, 5 bodov. 6. 5. Dnes sa vám to bude páčiť. Áno, poďme. Paráda, ideme na to. Nastopnite tam hlavy. Dajte mi meč. To fakt, jablka. Áno, pane Jablka. Nemá Máte rád jablka. Takže ako vidíte, sú tu nastupnuté 3 jablka. Je to jednoduché, vpredu bod, za tým sekom 2. Hovorím to správne, páni? Áno, výborne. Šikovný si, no. Snažím sa. Poďme, Hercog!
Rozsekaj to, výborne! Výborne! Dva body pre pána von Wittelsbach. Jaké dva, však z toho zadného spravil pile! Jeden bod pre mladého pána Andreho. Takže víťazom tejto disciplíny sa stáva pán Johannes de Santiago Vitierov. Je dobehnú na druhú stranu, uchopiť lancu z rúk svojho panoša a prvý nastopnúť. Pane do toho! Pane! Je to tam! Skúsenosť vyhráva. Mladíčkov nerozvážnosťou a zanietenosťou. Aj s panošom a bolo im problém. A toto ste celý vy, stále sa vyhovárate iba na panošov. Na ľudí, ktorí sú okolo vás, nikdy nepriznáte, že by ste vy, páni, mohli urobiť chybu. Ja konštatujem fakt. No len keď je teša šovu, nemôžeme. Víťazom sa opäť stáva magister Johannes de Santiago. Páni, ale myslím, že tieto mladícké hry stačili. Čo vy na to? Jedna ctená dáma mi tu pošuškala do ucha. Táto dáma pravdepodobne má svojho víťaza. Vidíte, usmieva sa, asi to bude pravda. Chcem vám požiadať vás všetkých, aby ste podporili potleskom a pokrikom mladého pána Andreasa, nakoľko je to jeho prvý skutočný turnaj. A ako všetci vieme, každý mladý muž sa chce ukázať, každý mladý muž chce niečo dokázať. Takže je veľmi rada, ako poctíte práve svojou priazňou a podporou. Na ostatok uvidíme, ako to celé dopadne. Ostatne, všimli ste si, ako často a rád používam slovo ostatne? Jeho klenotom je rovnako biela ryba. Proti nemu teraz stojí jeho učiteľ, magister Johannes de Santiago. Pevne veríme, že bude na svojho žiaka mierny, ale zase nekompromisný. Dobre, Máčik, máš sa mi? Takže máme tu prvé slovenie lance. Pevne dúfam, že mladý pán Andrej to prežil zdraví, že mu žiadna trieska neprenikla pod prílbu, pretože aj také veci sa stávajú, drahí priatelia. Preto je nutné, aby mali prílbu také malé priezory. Prvý nájazd bol taký oťukávací, pevne verím, že teraz... No, Páni rytieri, sme
pán Charles de Lorraine a proti nemu stojí pán hercog von Wittelsbach. Jeho slovesný klenot napovedá, že je to riadny burlivák. A je to tam! Krásne shodenie prilby aj s klenotom. Všetko v poriadku? Musíme opäť nasadiť prilbu. Vidíte, pán Charles je skutočne skúsený bojovník. Pevne verím, že naučí týchto mladých pánov, ako sa majú správať v prítomnosti takýchto dám tomu počtu vášho veličenstva. Pane, všetko v poriadku? Myslím, že áno. Rytieri sú pripravení? Tak do toho! Je tam letný zásah na štít. Nasleduje tretí, posledný nájazd. Keď si páni spracujú svoje koniec. Trhá zem. A pán Bertrand takmer zabodoval. Deniska je tam? Deniska. Čakáme, kým rytieri vymenia kolby. Minus, kde je Deniska? Takže je to jasné, kontumačne vyhráva pán Bertrand, pretože pán magister Johannes de Saint-Diacobi odstupuje z tohto duelu. Taká sláva vyhrať nad mužom, ktorý má za sebou viacej bojov a duelov ako vy. S najväčšou pravdepodobnosťou sa u magistra ostalo nejaké staršie zranenie. Malik na svojom tele neúrekom ostatne. Každá jazva na jeho tele znamená jedného padnutého nepriateľa. Je nepoučiteľný vaša výsosť. Naďalej uráža vašich hostí a samotného pána Charlesa, ktorý organizuje tento krásny turnaj. Ale veď sa uvidí. Tak to vidíte, je stále pokračovať. Panoši, odneste tie jeho haraburdy. Poďte ho! Nemám koníka! Pane, opäť sa raz ukázalo, že Boh je milostivý a spravodlivý. Ukázal na tej strane, je pravda, víťazom sa stáva pán Charles de Lorraine, náš hostiteľ, ochranca viery, obranca utlačovaných, krviteľ hladných, chudobných a obranca ženskej nevinnosti. A ako vidíte, aj pravdy, pretože Boh vidí všetko a krivdu neodpúšťa. Raz preštupujú pred vás rytieri víťazní a rytieri porazení. Niektorí odchádzajú s hanbou,
nimi s hodnotnými a cennými skúsenosťami. Pre niektorých bol tento turnaj začiatkom úžasnej cesty, ktorá rytiera ešte len čaká. Iný zase mu povedal, teda ukázal vám všetkým, celému svetu, že sa neoplatí chvastať. Pán Andrej! No a samozrejme neposledné. Pán Andrej! Ale ani jeden z týchto rytierov by tu nemohol pred vami stáť, nebyť ich panošov, takže poprosím panošov jednotlivých rytierov, aby sa prišli pokloniť dámam, pokloniť divákom za to, že povzbudzovali ich pánov. Všetci panoši, aj naši, aj vaši, môžete tričkať, nepráši. Zastaďte ma niekto, prosím. Napokon váš potlesk patrí aj kráľovnej Barbore Cejelskej, manželky kráľa Žigmunda, jej dvoru, spanilým dámam, ktoré nám skrášili tento turnaj a boli skutočnou ozdobou tohto dnešného podujatia. Takže poďte, bavte sa, ohne nám už horia. Nie sú to chladné ohne, nič také ako chladný oheň neexistuje. Prosím vás, neverte nikomu, kto vám narozprával takéto veci. Kľudne, páli to ako sviňa. Páli to ako sviňa, aj sviňa sa musí opaľovať. Ja som sa dnes opálil, takže to zo mňa asi robí sviňu. Chceli ste vtip, tak ja som sa pokúsil. Akože, asi dobrý, hej, bolo to krásne. Ja som povedal, že s unavenou hlavou vtipy nie je dobrý nápad. Takže ak ste pripravení, drahé chudadlo, ideme na to. Posledné vystúpenie dnešného dňa, len a len pre vás, milí návštevníci, začína.